Ahojte priatelia, tak dnes sa s vami idem podeliť o svoju osobnú skúsenosť s 2 náplasťami a konkrétne sa jedná o Freedom, ktorá je certifikovaná u nás v Európskej únii pod značkou CE, čo znamená, že je klasifikovaná ako zdravotná pomôcka, a Liberty, ktorá je považovaná v podstate pri všetkých 12 druhoch náplastiach za taký vyrovnávač rovnováhy nášho tela, dáva do poriadku hormonálny systém a vlastne vytvára v tele homeostázu. A zrovna táto náplasť sa môže kombinovať so všetkými a ako keby zosiluje ich účinok tým, že to telo dá do rovnováhy. No a moja skúsenosť bola taká, že vlastne mávam dosť často migrény, ktoré sú spôsobené vyčerpaním, únavou, a ja teda tento problém nemôžem riešiť vôbec žiadnymi liekmi, pretože mám na ne prudkú alergickú reakciu. Tak si to vždycky odtrpím až do okamihu, kedy som mala možnosť vyskúšať Freedom v kombinácii práve s touto Liberty. No a boli také 3 skúšky, kedy som to preverila. Prvá bola, keď dorazili náplasti a ja som mala migrénu rozbehnutú v úplne najväčšom rozsahu bolesti, najsilnejšom takom prúde. No a ja som teda rýchlo chňapla po tých náplastiach, jak prišli, a nalepila obe a hovorím si tak, keď už toto nezaberie, tak už nič. No a po 10 minútach zrazu zmizlo 80% tejto prudkej, pulzujúcej bolesti v mojej hlave. A chovalo sa to teda tak, že stále tam v pozadí bolo tú migrénu ako keby cítiť, ale do večera to úplne vyprchlo a odišla. To bolo taký prvý môj poznatok. Potom prišla migréna takým spôsobom ku mne, že večer sa ozvala, že teda asi už ti nebude ráno fajn. No ja som si vravela, že sa z toho nejako vyspím a bude to ráno dobré, a nelepila som na seba na noc nič. No a ráno som už teda cítila, že migréna je pekne v rozbehu. No a tak samozrejme vyskúšam, siahla som po Freedom a opäť po Liberty s tým, že popravde mala som nejaké to očakávanie, že to úplne vypne tú bolesť, ale tentokrát sa to tak nezachovalo, lebo tiež to bolo už ako keby rozbehnutá bolesť. No ale spravilo to, že tá bolesť nezačala gradovať, ako to u mňa býva, že vlastne prvý deň mierna, druhý deň už to je teda cítiť riadne a tretí deň je to úplne vygradované. Ale do večera tá bolesť úplne vyprchla a zmizla. A na druhý deň som už migrénu nemala. No a potom bola teda 3. skúška správnosti a to bolo tak, že teda tá migréna zase večer sa tak ku mne plížila, že by chcela začať, ale to som teda tú náplasť aj Freedom aj Liberty nalepila okamžite. No a do rána som proste sa cítila fajn, vlastne som sa cítila úplne fajn až do večera. Po tých 24 hodinách tam naozaj ten účinok tých náplastí u mňa bol cítiť, že vyprchá. Tak znova som večer tú náplasť nalepila a takto sa to opakovalo 3 dní, ako to u mňa býva nejakým nepísaným pravidlom, že tá migréna trvá 3 dní a potom zmizne. Takže tie 3 dní ma vlastne náplaste podržali, aby sa tá migréna ani nerozbehla a ja som mohla úplne v pohode fungovať, čo bolo super. No a tým pádom som to preverila vlastne 3 smermi, že dokáže vlastne tú bolesť buď zmierniť, keď je veľmi prudká, alebo ju dokáže držať na začiatku, aby vlastne sa vôbec tá bolesť nerozbehla. Takže toľko k tejto mojej skúsenosti a na budúce prinesiem úplne zase nejakú novú. Uvidíme, čo pretestujeme. Či ja, či niekto z môjho blízkeho okolia.